Slovíčko jebať patrí medzi najzaujímavejšie slova v hovorovej slovenčine. Má najvšestrannejšie využitie. Jebať. Sloveso popisujúce amatérskú športovú aktivitu, ktorej sa venujú všetci. Jebosť. Definuje vlastnosť, ktorá nie je cudzia mnohým známym, menej známym či úplne neznámym osobám. Zákazy a príkazy spadajú tiež do tejto definície. Jebnutý. Označenie človeka, ktorý neoplýva vysokým IQ, dáva to často najavo okoliu, okolie to o ňom vie, ale do očí mu to nepovie. Jebať. Použite na popis zlého počasia. Príklad, jeho celý deň. Jebať. Môže znamenať aj fyzický atak, bitku či iné spáchané násilie. Príklad, nedal pokoj, tak som mu jednu jebol. Jebať. Znamená tiež rozvíjať genofond s vlastnou alebo aj cudzou osobou. Príklad, so ženou aj s frajerkou. Jebať. Toto slovo použite každý deň pre popis posunu na nepríjemné miesto. Príklad, sa každé ráno do roboty. Jebať. Dobaný víkend. Je to fakt super celý víkend sa len tak od nudy zajebávať. V sobotu som sa vyjebal na domáce práce. Chcel som si najskôr nájsť nejakú večernú spoločnosť, ale radšej som sa vyvalil na lehátko. Hovorím si, mám iné priority. Buď si s kolegyňou, alebo sa radšej pôjdem dobre s chalanmi a babami do poriadneho nočného baru. Nočný bar nebol najlepší nápad. Stretol som tam svoju ex-ječku, ktorá tam bola so svojím príjemným kulturistom a ten ma tak nasral, že som mu hneď jednu prípal. Po ceste z baru som sa ako naschvál pred dverami mojej izby zjebal rovno na hlavu. Tatko sa samozrejme zobudil nasraný, kvalitne ma zjebal, tak som si chcel tento prúser vyžehliť prípravou večere. Zjebal som do hrnca všetko, čo som našiel v chladničke a uvaril fajnovú mäsovú polievočku. V nedeľu som sa zase na všetko vyjebal. Akurát som sa popoludní vozil na babkinom vozíku, z ktorého som sa na koberci dobre vyjebal. Tatko mi za odmenu dobrú jebol. Pondelok. Jebma. Víkend o ničom a zase sa musím peši jebať do tej strašne hnusnej roboty. No. Oh no. Majstrovi už zase dobre zajebáva a nám pracujúcim nič iné nezostáva, len sa tam jebať niekedy až do 3:00. Môžem sa tak akurát úplne vyjebať na takýto život ťažko pracujúceho človeka. Radšej sa pôjdem s deťmi do parku hojdať.